Wow! Mandy a Britney dostali na narodeniny domčeky pre bábiky. To je úžasné. Poďme strhnúť tie mašle a začať hneď zdobiť každý domček. Toto bude zábava. Britney už niečo vymyslela. Čo budeš robiť v dome svojej bábiky? Wow! A prečo potrebuješ toľko slamiek? Taký skvelý nápad na zdobenie strechy. Vyzerá to úžasne. Britney má teraz skutočný dúhový dom. A čo vymyslela Mandy? Pozrime sa. Alright. Mandyn nápad je oveľa odvážnejší. Našla kopu reťazí. Teraz pokrýva celú strechu reťazami. Úžasné. A dokonca sa rozhodla prilepiť na strechu lebky. To je tak super. To je úplne Mandyn štýl. Musím povedať, vyzerá to, že Britney tieto nápady veľmi nezdieľa. Poďme ozdobiť okná. Britney si vybrala svetlé biele rámy, ale Mandy sa rozhodla vyniknúť a urobiť svoje čierne. To je zaujímavé. Teraz, keď sú okná hotové, poďme ďalej do izieb. Britney má obrovskú paletu očných tieňov so všetkými farbami dúhy. Rozhodla sa urobiť celú izbu v dúhovom štýle. To je zaujímavé. Len nedrž štetec tak blízko, je veľká šanca, že kýchneš. Och, to vyzerá krásne. No, samozrejme, Britney tam nekončí. Izba potrebuje nábytok, mäkký koberec, útulné kreslo a stôl. Wow, všetko vyzerá tak nadýchane. To je zaujímavé. A čo vymyslela Mandy? A na čo potrebuješ toho strašidelného netopiera? Dúfajme, že nie je skutočný. Wow, steny sú pokryté netopiermi ako v skutočnej jaskyni. Mandy použila svoje náramky na výrobu dekorácií. Zaujímalo by ma, čo príde ďalej. Pozri sa na to. Dokonca našla skvelú čiernu pohovku. A samozrejme, stôl v tvare lebky. Druhá časť izby bude mať komodu, koberec, nice, a lampu. Hej, čo plánuješ urobiť so žuvačkou? No, to je zaujímavý spôsob, ako zavesiť obraz. Určite si to zapamätajte ako Mandyin životný trik. No, izba dopadla celkom roztomilo, aj keď je tmavá a náladová. Alright. Wednesday, Adams to schvaľuje, ale Britney sa to nepáči. Ďalšie si vymyslela. Wow, je to stroj na cukríky. Tvoja bábika má veľké šťastie. Každý by chcel mať doma stroj na cukríky. Britney, v izbe určite chýba nejaké svetlo. Čo vymyslíš? Wow, neonový nápis. To je naozaj skvelý nápad. Izba sa ukázala byť taká farebná. Enid určite ocení všetku tvoju snahu a ten magický stroj plný cukríkov. Čo by mohlo byť lepšie? Pekné. Plná miska M&M's. Thank you. Enid, čas na pochúťku. Dievčatá, odviedli ste úžasnú prácu s prvým poschodím. Každá z vás vytvorila skutočne jedinečnú izbu. Poďme ďalej. Tento raz budete musieť vyzdobiť druhé poschodie. Vidím, že ste sa obaja rozhodli urobiť tam kuchyňu. To je zaujímavé. Mandy má tmavú čiernu kuchyňu. Perfektne sa hodí k štýlu Wednesday. Ach áno, viac lebiek. A má dokonca vlastnú rakvu. Tým sa nemôže pochváliť veľa ľudí. Ach, samozrejme, kuchyňa potrebuje stôl a stoličke, aby bolo kde jesť. Má dokonca servítky v tvare kvapiek krve. Mandy krásne prestrela stôl. Rozhodla sa zavesiť na stenu kyvadlové hodiny. Už len pár detailov chýba. A teraz ukazujeme Wednesdaynu kuchyňu. Čakáme na niekoho? Čo tu robí ten strašidelný netopier?
Och, ukázalo sa, že je to priateľka Wednesday. To je super. Draculaura priletela na návštevu. Teraz majú dievčenské stretnutie. Rozprávajú sa o čerstvej krvi. Skvelé. Poďme sa pozrieť, čo vymyslela Britney. Britneyina kuchyňa je oveľa roztomilejšia. Myslela si, že tá pôvodná bola príliš nudná, tak našla ružovejšiu verziu. Ale prečo potrebuješ fixky? Ach, teraz to chápem. Rozhodla sa pokresliť celú kuchyňu. No, vlastne to je zábavný nápad. Teraz to vyzerá oveľa vesel. Farby dokonale ladia. Super. Poďme to už nainštalovať. Poviem ti niečo. Táto kuchyňa je úplne v Enidinom štýle. Krásna tapeta. Kuchyňa potrebuje všetky základné veci. Náradie, stôl, stoličky a samozrejme nejaké chutné dobroty. Je tu dokonca aj krmivo pre Enidinu mačku. Ach, je taký roztomilý. A Britney sa rozhodla, že kuchyňa určite potrebuje reproduktor. Dievčatá plánujú usporiadať večierky priamo v kuchyni. Here we go! To je super. Ale Mandy nie je nadšená z takých hlučných susedov. Ale Enid to nezaujíma. Len sa ďalej baví. Keďže druhé poschodie je hotové, poďme na tretie. Čo teraz vymyslíte, dievčatá? Britney, pozor. Strašidelný pavúk letí priamo na teba. Fuj, je to desivé. Britney, upokoj sa. Je to len hračka. Tak si sa zľakla. Mandy, čo budeš robiť na 3. poschodí? Okrem pavúka má Mandy aj nejaké pavučiny. To budú skvelé záclony do izby. Ach, aký úžasný koberec. Kiež by som aj ja mala taký. Yes! Britney, už si niečo vymyslela? No, áno, samozrejme. Už má niekoľko dúhových nápadov. Začnime s korálkovými závesmi. Na podlahe bude koberec s kamienkami. Je to krásne. Dokonca 2 z nich. Prišla Mandy ukradnúť niekoľko tvojich nápadov? No tak, odpláž ju, aby nenakukovala. Och, to bolo také vtipné, Britney. A tiež dosť originálne. Ups. Mandy, tvoje obočie zaseklo sa na papieri. Rýchlo ho vráť späť. Inak budeš vyzerať dosť čudne len s jedným obočím. Dobre, teraz je to perfektné. Vráťme sa do izieb, než sa začnete hádať. Okay. Britney, čo si vymyslela pre steny? Oh, wow, už sme videli túto tapetu na Mandyjinej tvári, ale teraz sa Britney rozhodla nalepiť ju na steny. Skvelý nápad. Vyzerá to tu oveľa lepšie. Každé dievča potrebuje šatník a vlastnú posteľ. Britney dokonca našla dúhové posteľné prádlo a vlastný toaletný stolík, kde si bábika môže robiť make-up. Poďme ukázať Enid izbu. Určite by si ju mala pozrieť. A je to skvelé. Myslím, že sa jej to páči. Dad. Teraz prejdeme k Mandy. Britney už skončila, ale Mandy sa to nepáči. Tak čo urobíš? Má nápad. Oh, wow! Aká skvelá posteľ s mesiacom. Sú tam dokonca police na rôzne veci. Čo tak nejaké extra osvetlenie? Wow! Ten lampáš sa mi páči. To je 10 z 10. A ani som nevedela, že Wednesday hrá aj na husliach. To je zaujímavé.
No tak, Wednesday, zahraj nám niečo. Čo tak niečo klasické? Wow, to znie úžasne. Som nadšený. Dievčatá konečne dokončili svoje domčeky pre bábiky. A musím povedať, že sa im podarili neuveriteľne krásne. Len sa na ne pozrite. Sú také odlišné. Každá bábika má dokonca svoj vlastný predzáhrad. Môžu sa tu nadýchať čerstvého vzduchu, ale vyzerá to, že dievčatá sa nudia, keď sa hrajú oddelene. Čo keby ste hrali spolu? No, samozrejme. To je oveľa zábavnejšie. Verte mi. Začníme tým, že dáme bábiky vedľa seba. A čo tak usporiadať skutočný piknik? Dajte si nejaké pochuťky a niečo chutné na pitie. Aké je to super. Teraz je to oveľa zábavnejšie. A dokonca aj bábiky sa stali priateľkami.